35 je dobré na začiatok, nie? Lepšie ako Lepšie ako... hrdzavým klincom do oka. No, tak myslím si, že aj takým obyčajným klincom do oka je celkom... By to vadilo. By to ladilo. V jednom klinci, teda v jednom oku hrdzavý klinec a v druhom taký obyčajný normálny. vyber si. Vyber si, ktorý chceš. No. Tak. Čo je v... Že skúsme to rozvíjať tak menej agresívne. Tak kam inám by sme mohli zapichnúť klinec, aby to nebolo také agresívne, Miro? Akože bez klinca. Aha, bez klinca. No, je to výborné, 35 Miro, čo na si začiatok. môžeme naložiť do oka, aby to bolo... Dobre. Pardon, tak poď. Je to Počkaj, nájdem pozitívnu. A trošku, dobre, to tempo je výborné. To tempo je výborné, len budeme mať 20 minút. Neviem, čo s tým potom. Felix Slováček dojde a zahra solo na... Vieš, že o tom len snívaš. Nikdy sa to nestane. Ja ho presvedčím raz. OK, tak poď. 35-0.